Čusle, ja vás zdravím pri našom prvom dieli. Dalo sa povedať, že prvom dieli by sa dalo povedať, že sme ako na náš kanál s Hydrom. By sa dalo povedať, že je to prvý diel z Mineplexu, ale je to, a keby to bolo teraz na môj kanál, tak je to 5. diel z Mineplexu a my si dneska zahráme. To som ja nemal ani premyšľané, čo si dneska zahráme. Tam na Skype, no nedám. Dal by som, tak si nastavím. Možno počkať, naskočí mi to. Dám si, že nerušiť, dobre. Aby ste to nevideli, môj Skype. Na tento kanál nebudem dávať moc Skype. Zahráme si tá Super Smash Mobs. Zoberiem. Sakra. Dajte mi už toho Squida. No. Hovoril som, kúpim si Squida, tak som sa ho kúpil. Ostalo mi 1493 gameov. Nech sa... dám po tento diel môj Skype pre fanúšikov. A môžete si tam potom môžete si sobie natočiť nejaký let's play. Ten, kto z Mineplexu, ten, kto nemá Origo, tak si zahráme z jedného servera, ten už má pre vás premýšľam. A my vám ukazujeme, aké má tento Skype výhody. Takže môže hádzať toto a toto môže urobiť. Jak ma s ňou urobila, tak on má ako keby po sebe také kvapky vody. Ja dám takto a pozrite to. Vidíte? Lebo on dokáže byť plávať, ne? Tak. To prečo je takto? Prepáčte, že tak veľa melen. Len si to chcem teraz vypotrebovať, aby som už potom nemusel tak veľa rozprávať. Basteri, guli, motika, oni ma tu nájdú. Teda niečo pozrieť. Dobre. Zahráme si asi iba túto mapu, bohužiaľ. Bude to iba táto mapa. Prepáčte. Bude to iba táto mapa, ktorú zahráme. Mňa to úplne ignorujú, vám môžem povedať. On zdechol? Randa. Som iba do neho búchol jedenkrát. Viacej razy, ale bude taký slabý. Vole, kam zdrhá. Kde je ten blbý golem, ty vole? Prečo ho ignorujem? Lebo ja ho nechcem zabíjať. On zomrel. Budem si ho nehľadať. Ja úplne bolo som poist. Zabili nás. Jaj. Museli nás zabiť. Nejako, ale on je skúšaný s tým skeletonom, keď nemá nič. Zabili nás znova. Vidíte, aká som ja lama. Joj! Zabili nás aj posledné, aj to je ale dobrý ako. Ja si pôjdem na inú mapu kvôli tomuto. Toto s ním nestrpím. Ako môžete vidieť, že on má väčší damage. Za to hnevá, ale má hacky. Ja tohto poznám, som s tým už hral. On bol zabanovaný na Mineplexe, to viete?
Nosíte na určitý čas. Všetkým to vadilo. Aj majiteľ, vadilo to dokonca aj spolumajiteľovi, ale majiteľ si nesúhlasil. Ono si s ňou sa nedá trafiť, vidíte? A ne... Spadol, yes! Yes. Spadol len skeletoník. Kde je skeletrol? Ten skeletrol, hen tam je. Nehovorte. Ja reku, že znova padol. Zomreli sme, vyhral. Cheaty mal, veď môžete vidieť. Nechcem sa nejak hnevať na také cheaty. Počkajme, dostaneme niečo? Dostali sme dosť gameov a dostaneme už niečo. Či dostaneme tú českú špeciálnu. Yes! Yes, dostali sme dáčo, juchu. Sa odpojím a vyskúšame si dať túto česku. Sakra, dalo nás to znova. Pozriem, koľko mám vôbec týchto. Už mám maličko, no ja už asi tento diel ukončím. Ešte sa pozrieme, že aký máme poklad v našej českej. Ježišmaria! No, clear area to open. Počkej, to musím rýchlo natočiť tento diel už. Načítate sa mi česky? Ale tak budem matovať. No, tu je jedna. Jevok. 400 koncov a prosím. Taký špeciál. No nevadí, dostali sme dosť veľa vecí. Máme ešte ako ten teraz čest? Nemáme. A toto bude teda už koniec dielu a uvidíme sa pri ďalšom dieli, takže čus ľudia.